Trvalo to síce dlho, ale nakoniec sme sa dočkali hry, za ktorú by sme sa na handhelde PS Vita nemali hanbiť. Ide o Little Big Planet, ktorý poznáme vďaka pletenej postavičke Segboja. Hra sa prvýkrát objavila na konzoli PlayStation 3 a u hráčov zožala neskutočný úspech. Vývojári sa totižto stále držia kréda. Hraj, vytvor a zdieľaj. Znova sa vžijeme do role Segboja, ktorého si môžeme postupom v hre rôzne obliekať. Rovnako ako v predošlých tituloch, musíte zachrániť svet, v ktorom číha samotné zlo. Tentokrát sa jedná o samotnú karniváliu, ktorá je v problémoch so zlými segbotmi. Čo mi spočiatku vadilo, bol pomalý rozbeh celej hry. Na druhej strane však musím uznať, že Media Molecule chcelo pripraviť titul určený aj pre nových hráčov, nielen pre tých skalných. Veľkou zmenou je práve ovládanie, ktoré využíva všetky prvky PlayStation Vity. Titul vám postupne dávkuje určitý druh ovládania a v neskorších fázach hry všetky tieto prvky medzi sebou kombinuje. Niekedy to môže vyzerať tak, ako by ste chceli PS Vitu vyhodiť len tak z ruky, no práve sa budete snažiť prejsť danú úroveň čo najlepšie. Ovládanie dotykom funguje skvelo, ale niekedy jednoducho nemáte náladu toľko vecí využívať. V základe titul obsahuje viac ako 40 úrovní, v ktorých nájdete rôzne minihry určené pre jedného až dvoch hráčov na jednej konzole. Čo sa týka multiplayeru, tak až 4 hráči môžu hrať jeden level. Tu však nastáva menší problém. Obrazovka je zdieľaná s hráčmi, takže ste nútení ísť stále dopredu. Náplň úrovní je rozmanitá a každý si príde na svoje. Dalo by sa povedať, že je titul multižánrový, pretože si môžete vytvoriť svoju vlastnú minihru, prípadne level. Po grafickej stránke Little Big Planet nesklamal. Dalo by sa povedať, že graficky je úplne totožný s PS3 verziou v pozitívnom slova zmysle. Druhou kapitolou je soundtrack, ktorý zapadá do každej maličkosti v tejto hre. Či už sa jedná o scénu, kde unikáte pred nejakým monštrom, či len tak hopsáte po platformách, tak každá táto činnosť je pekne vyjadrená atmosférickým podkresom. Little Big Planet na PS Vitu je tou pravou voľbou pre tých, ktorí majú radi plošinovky kdekoľvek a kedykoľvek. Titul by som odporúčil na dlhšie cesty do vlaku alebo autobusu, prípadne na domáce hranie. Dalo by sa povedať, že titul hráča obmedzuje jeho samotnou kreativitou. Pokiaľ radi tvoríte a chcete prispieť do obrovskej komunity, je táto hra pre vás ako stvorená. Niekomu sa môže zdať prikrátka, ale samotná zábava začína po prejdení hry samotnej. Každopádne si titul za svoje spracovanie zaslúži hodnotenie 90%.